Vzduch, ktorý dýchate, výrazne ovplyvňuje vaše zdravie, aj v interiéri. Veď až 90% času trávime vo vnútorných priestoroch. Vedeli ste, že vnútorný vzduch je často 2 až 5 krát znečistenejší než vonkajší? Alergény, CO2 z dýchania, VOC z nábytku a čistiacich prostriedkov, jemné častice z dopravy a priemyslu. Lepšie izolované budovy zachytávajú škodliviny, čo vedie k vlhkosti, plesniam a zdravotným problémom. Bežné sú podráždené dýchacie cesty, bolesti hlavy a únava s rizikom astmy a srdcovo-pľúcnych ochorení. Okrem fyzických účinkov, znečistenie ovzdušia ovplyvňuje produktivitu, kogníciu detí, liečbu a náladu. Ak je vetranie také dôležité, prečo jednoducho neotvoriť okno? Otvorené okná vpúšťajú vonkajšie znečistenie a spôsobujú veľké straty energie. Aké je riešenie? Vetracia jednotka s rekuperáciou tepla. Mechanický systém Daikin privádza čerstvý vzduch a odvádza znečistený vzduch z interiéru. Daikin efektívne zlepšuje kvalitu vzduchu v interiéri. Ventilačné systémy Daikin využívajú rekuperáciu tepla. Výmenník tepla zachytáva teplo z odvádzaného vzduchu a prenáša ho do čerstvého vzduchu. To umožňuje spätné získanie až 92% energie. Štúdie ukazujú, že lepší vzduch môže zvýšiť výkon študentov až o 15%. Povedzte áno čerstvému vzduchu, lepšej pohode a nižším účtom za energiu. Budujme budúcnosť už dnes.